Takže čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa. Som tu znova so skeletónom, jak v minulom dieli. Zdar. A budeme sa znova schovávať, budú tu iné schovky a tak. Na ďalší diel tu možno príde aj host, takže niekto nový, lebo dvaja to není úplne dobré. Takže tak. A môžeme sa ísť asi schovávať. Tak, skeletón idem ja, OK? Tak si sa choď schovať. A ináč veľmi sa vám ospravedlňujem, až potom mi to bude môj otec nastavovať a bude mi nastavovať proste môj mikrofón, lebo mám strašne slabý mikrofón. Takže prepáčte. Už som za chvíľu schovatý. Počkaj, už si schvatý? Už som schovaný. Tak dávaj nejakú radu. Dám ti nápovedu a je to pri benzínke, ale trošku ďalej. Je to tak bližšie, je to oveľa bližšie k tomu automolu, k tej autoopravárni, alebo čo to je. Oveľa bližšie k tejto automolmu. Počkaj, akože ešte raz... Je to hore viacej. Je to hore od toho. Tak ide tá diaľnica, ide tam potom viacej toto. Ako je to viac hore? No tak akože tam ako je kostol a toto. Pri kostole. Vidím tie tvoje kačičky. Tie tvoje papučky. Tie kačacie papučky. Tuto budem pochovaný. A prečo mi tam trčia nohy? OK, tak ja to idem zatiaľ hľadať. Môže sa ísť schovávať. Ja sa idem zatiaľ pochovať. To je normálne u teba. To je šlofík. Vidím ja. I like potatoes.
Dobre, som schovatý. Kedy? Dáš mi nejakú nápovedu? Som v radnici. Som schovatý v radnici. V radnici. Čau. Ty, Mani, Mani, Mani. Mani, ty škneš, ja som ťa videl. Ja som si myslel, že to nebudeš poznať. Ja to poznám. Dobre, takže musíme sa presprávať o tom, čo som potom vezme urobíme. La Casa de Papel, more. A nechávam si to. Toto je vystúpenie, to bude moje. Is this? Kamo, poď sa schovávať. Veď. Či vlastne, ja sa idem schovávať. Ne, však ja si... No, poď. A vypni tú tlačiareň. Sa to má vypnúť. I like, I don't like. Kamo, toto nebudeš poznať, toto poznajú iba OGs. The Brookhaven. Ja som hral Brookhaven toto dlhšie, jak ty. Dúfam, že toto ešte fakt je. Som ešte pozeral Jungle Samurai. Junglesa. No, keď som mal 5 rokov. Keď ešte nebol odhalený. Yes, I do. Vieš o tom, že Jungle sa už odhalil? Áno, viem, ale ja ho nepozerám. Ja. OK. To je krása. Dobre, môžeš. No, už sa maní. To je dobrá školka. Chceš nápovedu? No. Je to v nákupnom centre. Dobre, tak vyrážam. Toto on poznal. Toto som od neho vždycky poznal. V nákupnom centre. Nemôžeš poznať. Sadíme sa. Yeah, boy. Toto je bomba. Toto je elektrotyp. Obmedzený. Daj mi nejakú napovedu ešte. Je to v kine. Asi nejak prebugnutý? Áno. Matúš, asi nejak prebugnutý, či... Áno, som.
som ti už povedal, Ja. to si ma nepočul. Dobre. I believe I can fly. Ja som spadol. Nie. Ja som presne. Ty si spadol. Idem za tebou. Je za mnou spadnúť? No. A teraz kde si? Dobre, tak ja som sa premiestnil a stále som v kine. Poď si v kine. Tu je nejaká kárka. Už nej som prebudnutý. Som niekde pri jednej kinosále. Tých kinosál je Ja viac. doslova vidím. Ja som to videl. To jak v tuto sedím. To som dobre vymyslel ja. To je dobré. Počkaj, ja ťa nájdem. Zdávaš sa? Nikdy. Ja si odišiel z toto. Krásny si. Pomoc. Pomoc. Ty myslíš, čo mám na chrbte? Čo máš na chrbte? O, YouTube button. Takého YouTube. You. No nič. No nič. Damn. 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 Magabit. Jo. Čo to tu spievaš? No takže čo, teraz ty ich budeš hľadať? No, ja budem hľadať. Budem ho hľadať. Mhm. Už viem, čo vybrať. Ty nevieš, čo vybrať? Už viem, nie, že viem, čo vybrať. Aha. Dobre. Môžem? Môžeš. Dáš znaku na povedu? Pozri sa medzi domy. Medzi domy? No, pozri sa na domy. Choď proste do toho vyhľadávania domov a nájdi nejaký dom. No. A kde si v tom dome? Čo neprezadím. Vieš, prečo som si mimochodom vybral zrovna tento dom? No, neviem. Máš rád domy na strome? Nie, áno, ale hlavný dôvod je ten, že tento domček na strome obsahuje toľko miestností, že je z neho v podstate bludisko. To presne. To presne. Toto je normálne nejaký psychopatický dom,
Prečo? Mne sa páči. Mne sa páči. Viem si predstaviť v ňom žiť. To neviem, či by som žil. Akože je pekný, ale to je fakt ľudisko. Preto som si ho vybral. Už niekde napríklad. Kamoška. Jak to, že si ma našiel tak rýchlo? Tak ja si tu vyberem, na schvál si tu vyberem dom, ktorý vyzerá ako bludisko a ty ma aj tak nájdeš. No, lebo mi to ide. Tak ideme. Aj keď na budúce som mal zamknúť. To teda mal, aby som sa prebugoval. Dobre, poďme. Dobre, a teraz. Teda, čakať. Aha. Ty, to som vedel. Ty kokot, bez. Super. To bude dobrá. Môžem? Nie, ešte. Toto bude jaká schovka. To je bomba. OK, môžeš. Daj nejakú napovedu. Je to spojené s bankou. Bankou. Hej, je to ten taký bunker. Ale bunker je docela veľký. Docela dobrý na bugovanie, takže som to využil. Trošku som... Bunker, ktorý je spojený s bankou. Áno. Dá sa ísť do neho aj bazénom. Tu si dám dole. Je to sedačky. No. I believe I can fly. Dikoš. Som v bunkeri. Tak tu si. Len jak sa mám dostať? Ja som si našiel, že kde si sa chcel schovať. Kde si to našiel? Však v tom bunkeri. Ja som sa schoval inde. Už si sa schoval inde. Nie, ja som tam ani nebol. Tak daj mi napovedu. Ja to povážam. Dobre, tak daj mi ďalšiu napovedu, kde si. Znova som spadol. Kimia.
Mám ťa. Nemáš. Ne, more. Dobre, tak choď, ja idem sa schovať. Mimochodem vidíš to lambo, čo tam je? Choď sa schovať. Čo bolo to? Kámo, to, čo som našiel za schovku, by som chcel vedieť. Ja som našiel, že najlepšiu schovku. Dobre, tak tu nás sa potom schovám. Hľadať. Dobre, už môžem, alebo nie ešte? Počkaj, už môžem hľadať? Akože... No či... Ne, že ty si sa mal ísť schovať. Nie ja. Vieš? Ah, Ty sa môžeš ísť schovať. dobre. Môžem? Ešte nie. Alebo môžeš. Dáš nápovedu? Vieš, jak je taká chatka vedľa... V Madison Lake? No, tak tam. Pri nej alebo v nej? V nej. What the fuck is this? Už som tu na. Jaj. Tak neviem, či vieš tam podať.
tom dome nejsi. Aj. Ty jsi tam? Som. No, som v tom dome. Som v tej chalupe. Tam som schovatý. No, niekde. Jaj. To mohlo byť. Hej, tam by sa dalo schovať teoreticky. Takto. Tak čo, zdávaš sa? Nie, ešte nie. To nejak robím. No je ťažké sa dostať. Viem, čím by si sa tam mohla dostať. Tak. Oh. Nevieš? Na streche budeš. Streche. Čakaj, zase máš. Povedzme, že možno. Počkej. Jak to tam mám dať? Nie som na streche. Nie si? Mm-mm. Ja tomu neverím. Zdávaš sa? Nie, ešte nie. Ty musíš byť na streche, počkaj. Nie som na streche. Streche. Tu. Hej, toto. Ty na streche! Ty si v streche! Mm-mm. Dostal sa si do toho. Len to je niekde tu na hore. Je tá diera, ktorú sa tu dostaneš. Tu máš nejaké Nie som na streche. Nie som na streche. Ty si v streche, nie na streche. Ich. Poď sem. Ja som ťa videl. No ale nie som na streche, nie som na streche. A jak si sa tam potom dostal? Hore. Takže sa zdávaš? No nezdávam, ale jak si sa tam dostal? Mm. Streche. Vyporaj. To čo robíš?
video bude mať 300 hodín. Pravdepodobne. Dobre, ja sa zdávam. Neviem, jak si sa tam dostal síce, ale viem, že si tam. Choď do kúpeľne. No, Už si v kúpeľni. no, som v kúpeľni. Dobre. Ako si mohol otvoriť iba ty, to není fér. Ľahké. Čo? Prečo je tu taká smutná? No. Si nevedel? Som nevedel. Dobre. OK. Moja potom bude schovka už posledná. Takže Tak choď sa niekam schovať. Ťa potom nájdem. sa idem schovať niekam do ulici. Si nevedel o tom secretu? Nevedel. This is my fucking house. Taký špaventý to. Dobre, môžeš. Dobre, idem. Dobre, takže daj mi nejakú radu. Tam v tom dome, čo vidíš pred sebou v Madison Lake. Ty kokos. To si... Čo? Nič. To je teda dom. Ne, není to pre mňa ťažké. Pre teba nie? Bude to ľahké. Idem. Dúfam, že nie je zamknuté. Není. Toto tu vyzerá jak z nejakého romantického filmu, či čo? Jak sa to regeneruje? Ale môžem hľadať. Áno. Dobre. Trezoru prekvapivo nie si. Daj mi ešte nejakú nápovadu. No. Tak som na druhom poschodí. Asi vonku či vo vnútri? Vo vnútri. Zatiaľ som ťa ani nevidel. Bruh.
Kde si? A to jsem se bála. Zdávam sa. Dávaš sa? No, Dávaš? to kde si bol? To ne. Ja, že si bol v trezore. Ti ukradol peňažky mimochodom. Dobre, tak To ne, si a poďme teda dotočiť ten koniec. No tak toč. Milí ľudia, mali sme tu pár schoviek, boli celkom dobré. Ak sa vám toto video páčilo, tak ho prosím hodnote lajkom a odberom, prosím. A to je asi všetko. Ešte chodte dať tomuto Skeletonovi odber na jeho kanál, lebo to je frajer. Pomáha mi v točení videí. Samozrejme, dajte ho aj mne, prosím. A Ale hlavne mne. to je asi všetko. Takže... Čaute.